Speváčka Luzka Bílá opäť raz dokázala, že má veľké srdce. V relácii V siedmom nebi zahrnie láskou a priazňou mladú pacientku, ktorá je aj jej fanúšičkou. My sa s Luzkou poznáme roky, ako ja som ju už mal v x iných akoby reláciách predtým. Musím povedať, že tá reakcia bola taká, poprvé, že teda akože do našej relácie alebo do mojej relácie, že určite rada pôjde a že je to pre ňu akoby česť a pre nás je to tiež česť. Takto reagoval Vilo na fakt, že Luzka Bílá opäť pomáha v relácii V siedmom nebi. Luzka sa stretla s 12-ročnou Vaneskou, ktorá čaká na transplantáciu obličky. Verí však, že sa uzdraví a má veľký sen stretnúť sa s milovanou Luzkou. Dnes večer ťa na svoj koncert pozýva Lucia Bílá. Budeš Luckyným osobným hosťom. Želám ti nezabudnutelný zážitok, ale ešte predtým ťa pozývam na nákupy. Aby si bola na koncert pojezdy perfektne obliekaná. Vzniká z toho normálne také kamarátstvo dievčinky, ktorá to má veľmi ťažké, lebo je na dialýze, a o to nejde, že je na dialýze, ale ty akože 24 hodín denne si nervózny z toho, kedy ti zazvoní telefón a ti povedia, že proste ide sa robiť transplantácia. No a Luzkou Bílou, ktorá toto ako pochopila a tomu dieťaťu chce robiť radosť až do momentu tej transplantácie a vôbec to nesúvisí len s našimi kamerami, ale proste bude to pokračovať. Moc ti za to ďakujem, lebo rozdávať radosť chorým deťom to nie je málo. To je pekné poslanie a ty ho hľadáš. Erika Barkolová, Televízia JOJ.